Čo hovoríte na to, že deti teraz veľa času trávia za počítačmi a nie vonku? To je taká doba teraz, no, ale by sa to malo troška, to je, aj od rodičov veľa záleží. Treba my, keď sme boli deti, tak my sme absolútne len vonku, všetko vonku. No to záleží aj od rodičov. Musím dať im termín, hodinu až na počítač, dajme tomu, a ostatné potom kamarátmi stráv. Vy ste ako trávili prázdniny, keď ste boli teda vonku, čo ste robili ako deti? Kúpali sme sa v potoku, futbal, hry, naháňačky a chodili sme čerešne krádnuť, slivky a tak. No. Ako ty tráviš prázdniny? Viac si vonku alebo doma za počítačom? Na počítač veľmi nechodím, mňa to tam nebaví. Ja idem radšej s kamarátmi von na bicykel, to ma viacej baví. Alebo keď idem za sesternicou vypozrieť na bicykli alebo za starkou. Na počítači iba ak večer, tak som na sestrinom, no či na mobile som a ináč nechodím na mobil, nie, veľmi. A čo ešte robíte vonku okrem bicyklovania sa, ako sa hráte? No napríklad ideme na ihrisko si zahrať basketbal, chodím s mojim dobrým kamarátom Alešom Pavlom, čo hráva za Žiar, tak ma trochu aj vytrénuje tam, keď hráme. Alebo ideme si zahrať aj futbal na umelé ihrisko a ináč som najviac na tom bicykli. Čo hovoríte na to, že málo vidno vonku deti a že väčšina trávi čas doma za počítačom? Takže keď sa to tak vezme, je pokročilá technologická doba. Keďže ľudia sú zaradení v systéme a systém vyberá pre mladých ľudí to, že má byť ovplyvňovaný technológiami, tak tento posun bude pokračovať aj naďalej. No a ako by sa dalo tomu zabrániť? V tejto dobe asi nijak, keďže žijeme v nejakom svete, sme ovládaní skupinou zhora, ktorá býva v Amerike, Rothschildovci atď., tak sa tomuto asi nejak nedá zabrániť, lebo oni ovládajú prakticky skrz peniaze všetko a keď budú chcieť, aby ľudia išli tým tempom, tak tým tempom pôjdu a nezabránia asi tomu. No. A myslíte si, že by to mohli trošku obmedziť rodičia? Deti? No keďže každý rodič pracuje a príde domov a je rád, že jeho dieťatko mu dá pokoj, tak asi ťažko. Vy ste ako trávili detstvo? Ja som bol jeden z tých ľudí, ktorý v detstve zažil kompletne všetko, čo sa týka svojej predstavivosti a mal možnosti vybehnúť hocikde. Jeho detstvo bolo spájané aj s technológiami, ale aj s mnoha zážitkami, ktoré prežijú v prírode vonka alebo nazývané pre ľudí prostredie. A môžete vymenovať tie zážitky? Čo všetko ste zažili? Čo ja viem, tak ono to takto na nejakých pár sekúnd by toho bolo asi moc, ale ako decko by som chcel asi každému odporúčiť, nech vybehne vonka na nejaké hríby, nech ide niekde do prírody, nech sa hrá na nejakých rytierov, more predstavivosť, lúky, šípy a všetko more okolo toho. Takže asi, ja som v detstve zažil všetko, čo si malé dieťa vie predstaviť. Momentálne to nachádza v počítači, ale keď to zažije a potom si to zahrá, tak je to asi dva v jednom a má z toho taký lepší pocit a vie zhodnotiť, že keď sa na to zahrá, že predíde nejakým zraneniam, ale keď to hrá, tak tým zraneniam nepredíde a či vlastne ich nemá a tak nejak. Čiže myslíte si, že hľadanie hríbov je lepšie ako hľadanie Pokémonov v prírode? Keďže narážate na túto tému Pokémon Go, ktorá teraz iba vyšla, myslím si, že je to obyčajná hlúposť, pretože keď Pokémoni došli a bolo to v telkáčoch, mnoho ľudí povyskakovalo z okien, pretože ich predstavivosť bola spätá s televízorom. Takže ste zásadne proti tejto novej mánii. No nie, že by som bol proti, ale ako sa hovorí, 100 ľudí 100 chutí. Keďže každý chce robiť niečo, čo ho napĺňa, nech to robí, no. Ale jak ste už načrtla túto tému, ono to je všetko dané určitým smerom. Ľudia dostávajú k sebe technologické hrátky a veľa vecí k tomu, aby sa z nich stali postupom otroci. Zabíjala sa v nich predstavivosť, pretože všetko si vedia nájsť a nevedia si nič vymysleť. Toto, táto nová doba, to je iba k tomu, aby sa z ľudí stali ešte väčší, ja neviem, pampuchovci more, každý doma kvasí, žere a rastie, žiadny pohyb, veľa rakoviny a všetko s tým späté.
Ako trávíš o leto a takéto slnečné dni? No, trávim zimu. Ale teraz je leto. No. Čo robíš cez leto? No, sa kúpime v bazéne. Aj sa bicykluješ, ako vidím? No, bicyklujem sa. A niekedy si aj pri počítači, či nie? Nie, nemáme počítač. A máme taký, zlostom takú sme niečo pohrali. Tablet? No, tablet máme. Ale ty si väčšinou vonku. No, väčšinou som vonku a potom už sa nepozeráme nejako tablet. Potom sa poučíme a potom pozrieme. Potom také rapotačky dáme, také. Čo rapotačky, také ešte, neviem, búň, také. To je nejaká hra na tablete? Taká hra. Hra taká. Ako trávíš takéto slnečné dni? Chodievaš von? Jo. A ako sa vonku hráte? Hrajeme si futbol a aj si houpu. A koľko času trávite vonku? Celý deň? Ne. A zvyšok času čo robíte, keď nie ste vonku? Hrajeme si. A ako? Na počítači? Áno. A myslíš, že viac času tráviš na počítači alebo takto vonku? Vonku. Ako tráviš prázdniny a takéto slnečné dni? Sú na prázdninách u babičky. A keď si tu, tak si viac vonku alebo si vnútri a hráš sa napríklad na počítači? Sú vonku a niekedy sú aj na počítači. A čo viac u teba prevláda? Hry vonku a na počítači. Ale hry vonku alebo hry na počítači? Hry vonku. A čo robíš vonku? Hraj nejaké hry s naschovávanou a tak dále. A počas roka, keď sa chodí do školy? Jak tak myslíš? Ako tráviš po obedi a keď prídeš zo školy a spravíš si domáce úlohy? Učím sa a pôjdu z mákové. Čiže si väčšinou vonku. A doma, keď ste teda v Čechách, tak tam sa ako hráte s deťmi vonku? Hráme si nejaké hry, alebo hráme s míčem. Čo hovoríte na to, že deti v dnešnej dobe málo času trávia vonku, ale sú doma za počítačom? My sme sa hrávali od malička. Ja som hral fotbal od 5 rokov som fotbal hral. A fotbal som hrával od 25 rokov som fotbal hral. Potom som robil cyklistiku ešte aj. Nie závodne, ale takto ako amatér. No a potom som ešte aj korčuloval som sa. Potom som sa lyžoval, sánkoval. My sme boli také deti, že sme vyšli z toho domu von a hrali sme sa spolu tam susedov, čo blízko, čo pomal. Tam mám aj kamaráta veľkého, on sa volá Anton Benč. My bývame v Hoduši na Píle a ten Anton Benč tam povyšiel nás a chodil som mu veľa pomáť. A aké spoločenské hry ste hrávali s deťmi na sídlisku? Ja som býval v rodinnom dome na Píle v Banskej Hoduši a my sme sa hrávali karty, žolík a karty sedmové a takéto pekné veci všetko. Hry šeliaké, strunkový fotbal, alebo čo už bolo tedy. Ja som mal prvé korčule, som mal gvintačky, na kľúčik som mal korčul, som sa učil takto korčulovať okolo domu. A bol som aj majster školy. V stolnom tenise som bol majster školy v Banskej Hoduši. Ako si myslíte, že by rodičia mali zasiahnuť, aby tie deti viac času trávili vonku? Mohli by im povedať pekne, ale týmto mladým tínedžerom sa nechce. On radšej bude pri tom počítači, ako by si mal vyvíjsť. Ja som podral 8 bicyklov, mladá pani. 8 bicyklov som podral a 9 ešte mám nový. Takže ja som bol športovec, fotbal som hrával, volejbal som hrával za Zvolen, za školku. Ja som chodil do Zvolena na dopravnú priemyslovku, tam som hrával závodne, fotbal za školu. A keď sme mali kilometer ako prebehnúť, ja som ten kilometer prebehol na jednotku.
Ohodnotili ma na jednotku.